Takže čaute, som Amy. A ja som Jackie. Takže toto je také malé informačné video alebo vlog o tom, čo sme robili včera, prečo sme nenatáčali doteraz a čo budeme ešte robiť dnes. Takže, môžeme začať. Nemôžeme začať, pretože my sme začať do oka. OK, to sa stáva. Takže, nenatáčali sme kvôli škole. A tak ďalej bolo veľa tých vecí. Napríklad ešte už mám to roztiahnuté na 12 a nemohla som tiež robiť videá. Nemala som tablet, lebo som mala trošku zarach, áno. Ale nie. Tablet, neviem prečo som to nenatáčala a už sa budem natáčať, myslím. Až tam bude videá. Už by sa to ako fakt malo začať, no. By sa to malo rozmehnúť. Dalo si všetko. Takže, čo ešte? Tak, neviem už. Tak, OK, no takže mám taký návrh. Nemám žiadny návrh. Hej, no takže včera sme tu boli, u nej sme trošku unavené. Sme za počítačom. Na raňajky v Redboxe neskutočný štýl. Raňajky v Redboxe, best day ever. Jo. Takže teraz to bolo super. Trošku sme to prehnali s internetom. Aspoň ja. Ja som sa toho ani nedotkla. Dajže. Tak daj. Vyskúšaj 3 koky, tak jemné. 5, nie, to je 6. Som dala 2, potom 3 a nakoniec som dala 5. Proste potom sa mi trošku točila hlava. A ešte my sme išli do Teska, ne? Že pod zemnou, ne? No tak ja som išla, ne? No a... Takže kúpiš koty. A ja som ešte pila ako keď som bola som hladná a mne bolo tak z toho zle potom. A ráno som sa zobudila, ako nie, a také, to sme včera kúpili tie pičkoty, alebo nie. Takže to bolo super celkom. OK, takže... Čo budeme robiť dnes? Tak dneska ideme na Kalváriu. OK. Bude to také bude malý vlog z cesty. A tak bude ešte video z výhľadu a teda. Bude to super, takže asi všetko. A ešte vám chcem poďakovať za 7 odberateľov. Jo. Či za 6. 6. Nevadí. Nevadí. A ešte za 106 zľahnutí na našom kanále a ešte chcem pozdraviť aj Playmana. Kamo, vítajme s tými youtubermi. Ste malými, ale nevadí. A ešte chcem pozdraviť aj Ricky Lena, ktorému chcem pogratulovať jeho 300 odberateľov. Super, no tak to by bolo asi všetko. Bolo by to všetko, rozhodne by to bolo všetko. Myslíš? Čo ja viem, ja súhlasím. OK, takže včera som si kúpila nový album, to je iba tak. Včera som si kúpila nový album od Paranoid, takže je to moja obľúbená skupina. Mám strašne rada. Album stojí si veľa, ale v Tesco mali dosť lacné, tak som si ho musela kúpiť. Takže takto to asi vyzerá. Ako to CDčko je plne super. Zazadu je skupina, to je spevák, bubeník, gitaristi a tak ďalej. Zoznam pesničiek. To CDčko je super. Dobre, je tam pesnička, niekde tam, ktorú budem ja hrať na gitare a obidva budeme do toho spievať. Nevieme spievať, ale chceme spievať. Lebo nás to baví Nikas. Dobre, myslím, že to by bolo asi všetko. Tak zatiaľ čau. Čau.